každom prípade nie je jediná, ktorá sa lúčila v tomto roku s kariérou. Tým druhým je Libor Karfajták. Libor je samozrejme bronzový z majstrovstiev sveta 2007 v Osake. Jeho výkon vtedy meral 81 metrov 60 cm. Toto je ale jeho osobný rekord z Ostravy z roku 2007. 10 rokov po Igorovi Kováčovi sme teda mali medailistu na majstrovstvách sveta, no a stal sa majstrom Európy práve v Barcelone v roku 2010, tedy výkonom 80 metrov 2 cm. Do 40 rokov ukončil svoju kariéru, pokiaľ ja viem, veľmi sa mu nechcelo skončiť. Vyhral aj na kontinentálnom pohári v Splite 2010, trikrát štartoval na olympijských hrách, dvakrát postupil do finále, šiesty bol v Atenách 2004 a 8 v Pekingu 2008. No a jeho osobný rekord 81-81 je skvelý. Dodnes tento výkon je slovenským rekordom. Pripravoval sa okrem iného aj pod vedením svojho otca. Trénoval aj v Dallase, kde bol v roku 1997. Študoval na univerzite Southern Methodist a pod dohľadom Dalea Volmana. Libor Karfajták. Taký nepredliadnutelný reprezentant, atlét, rozhodne áno. Aj vám niekto asi niekedy raz povolil meno však, Libor, ale najprv samozrejme poprosíme pána Petra Korčoka, prezidenta Slovenského atletického zväzu a Martina Pupiša, reprezentačného trénera, aby teda odovzdali pekné spomienkové, či už predmety, trofeje, alebo tie kytice, ktoré dostávate dnes večer pri vyhlásení atleta roka. Takže bolo to s tým menom všelijaké, však nejaká taká spomienka, teraz jedinečnú príležitosť máte vidieť aj dojatého Libora? Co ešte uvidíme? Otázka bola na to meno skomolené? Po každé možno viac zahraničí ako tu, ale mám dobrú spomienku napríklad alové preteky v Oklahome, myslím, že v 98. roku som pretekal za tým, čo sa volal SMU a zvíťazol som a komentátor čítal výsledky od tretieho po prvé miesto a keď sa dostal moje meno, tak povedal Libor Šar SMU. Jednoducho sa vzdal, dokončil moje meno, len povedal, ktorého som bol týmu, aký výkon som dosiahol. Ale vy ste sa nevzdávali. Kedy bol možno taký ten stimul, že a ešte raz idem do toho a stále? Po každom konci sezóny. Ja som mal tých rokov veľmi veľa a niekto nebolo ideálne, niekto nebolo, že by som mal za sebou nejakých 5-6 ideálnych sezón, že to vyšlo takou húpačkou, raz dobre, raz zle, potom dvakrát dobre, štyrikrát zle, znova výborne. Takže neustále, takže ja som sa stále snažil dostať do toho vrcholu, pretože v tom stále nebol spokojný, dosiahol som svoj potenciál. Máte doma poličku slávy? Nejednu. Už som to chcel všetko nahádzať do kotolne, ale zabrať to strašne veľa miesta, bohužiaľ. No a tie policie musia byť veľmi pevné, pretože tam je hodne pohárov, či už tých plechových, alebo vtlenených. A už vás to nebavilo doťahovať, tak ste skončili s kariérou? Dajme tomu, že áno, ale možno sa primiešam medzi veteránov. Super, tešíme sa. Najúspešnejším atletom Slovenska naposledy v roku 2010. Čo to s tým odstupom času pre teba znamená? Je to také zadosťučenie, pretože človek skutočne, ak sa chce dostať do svetovej špičky, musí tej atletike venovať úplne všetko a veľa ľudí to nevie pochopiť. Vždy som ich pozýval, nech si to prídu vyskúšať, nech sa páči. Trénujú možno pár mesiacov, pár týždňov v kuse, takže je to doslova, je to obeta, ale ak to človek je ochotný obetovať, tak potom to stojí za to. Ty si pred nami, pred médiami väčšinou pôsobil veľmi pokojným dojmom. Čo sa odohrávalo vo vnútri tvojom? Záleží na ktorom mieste, v ktorom čase, pretože niekedy sa vo mne odohrávali veľmi zlé veci, niekedy fantastické, takže bolo to vždy ináč a človek bude musel na to reagovať profesionálne. Veľmi dobre rozprávaš, tak na záver jedna štartnícka otázka. Kam sa posúva slovenská atletika? Kúpredu, rozhodne kúpredu. A ak to bereme z tej širšej základne, tých mladých atletov, tak rozhodne kúpredu. Ďakujeme pekne, tak nech to vydrží. Ďakujeme veľmi pekne.
Libor Hartfrajták.